Vianoce. Strašne sa teším na večer, keď si rozbalím všetky darčeky, ale teším sa aj na otvorenie 24. okienka. Poďme si ho otvoriť. Tu máme hore v rohu. Dobre. Tak, to išlo troška ťažšie, ale vôbec to nevadí. Máme tu krásny balíček. Už to bude niečo vianočné možno. Tak. Tak nie je to vianočné, ale sú to asi sliz donuty. Je to veľmi pekné, akože tá krabica, tak dúfam, že to bude také pekné aj naozaj, keď si to spravíme. Rozbalíme to, musíme to potrhať. Jedné tie darčeky, čo budeme rozbalovať večer. Dúfam, že takto mi to pôjde aj večer. Trháme, dobre. Máme tu strašne veľa vecí. Formičku, toto neviem čo je. Máme tu strašne veľa akože toto ingrediencií. A teraz vám jeden donát upečem. Tu máme modelinu. Je to vlastne slimy butter v preklade sliz a vlastne spojený ako keby s maslom. To je vlastne podľa mňa základ. Lenže ako sa otvára, musím... Dobre, mám to. To naozaj vyzerá ako maslo. No, koľko si toho dáme? By som toho dala možno, aby to... Možno dáme aj všetko, alebo polovicu, neviem. Dáme polovicu. Tak z toho toto podľa mňa môže výjsť. Aha, tu máme formičku, tak skúsme iba troška primerať do tej formičky, aby to bolo z moch stran. No, to by mohlo stačiť, ešte dáme trocha. No, takto nejak. To by mohol byť výjsť ten donút. Tak, teraz to zmiešame s jednotkou a s dvojkou. Vlastne tie sáčky sú očíslované, čo je strašne ľahké na výrobu. Dáme tam veľmi malinko tohoto. Úplne, že malinkú kotečku. Môže to byť aj kruh, alebo gulička. Tak to dáme sem. A zmiešame tam ešte trocha dvojky. To neviem, či... nie, to je taký akoby sliz. No, ježiš, jak sa to robí? Aha, dobre, mám to. Tam tiež dáme dosť toho, akože tak... primerane. Štvrťku by som tam dala, možno toľko to, tak. Teraz to zmiešame. Musíme teda takto pomiešavať, počkať, kým sa to premieša. Veľmi ľahko sa to premiešava naozaj. To ultra ľahké. Zvládnu to podľa mňa všetci. Tak. To je skoro, už to chytá takú donutovú farbu, takú veľmi peknú. A keď si to premiešame, tak to dáme do tej formičky. Tak už tam vidím len troška toho, ako keby toho masla, tej farby toho masla. No, tak ja by som to už asi dala do tej formičky za chvíľku. Tak, už to môžeme dať do formičky. Ak to nebude, no a z toho bude veľa. Musíme troška ubrať z toho, aby to nebol úplne obrý donút. Z toho to mi vyjdú aj dva pomaly. Takže dobre. Nevedela som, že koľko toho mám dať. Ale asi ešte troška musíme, lebo to musí vlastne chytiť, aby to bolo tvarované. Tak. Donát už máme dopečený. Je veľmi krásny. Má aj krásnu dierku. No a teraz ideme zmiešať tieto dve veci, aby nám vlastne vznikla tá poleva, ale taká tá farebná.
To má takú... To veľmi krásne voní. To je naozaj voňavé. Aby to asi bolo akože také polevové. Aby to bol ten donut naozaj voňavý. No a teraz si odtiaľto zoberieme. Môžeme asi takto nejak. A teraz si tuto odtiaľto zoberieme. Tak. A teraz to zmiešame. A malo by vzniknúť vlastne to poliatie toho donutu. OK. Nádherne to voní. Ja milujem vôňu slízu a keď je taký voňavý. No, nemám rada ten smradlavý, lebo niekedy slízy aj smrdia, ale ti to naozaj krásne vonia. No a teraz to nejak vymodelujeme, aby z toho bola poleva. Tak to nejak možno. Musíme tam urobiť dierku do stredu. No. Tak. Veľmi krásne sa nám to tam dalo. Toto si už teraz domodelujeme na tom donatíkovi. Veľmi krásny je. A máme tu takú sladkú polevu navrch. Tá vrchná poleva. Naša bude modrá. Tak dúfam, že voní. Voní. Je to proste tá správna poleva. Je to také viac slízové, taký naťahujúci sa slíz. No, dáme to takto. Tak toto natiahneme. No, čakať, no. Teraz to je úplne krásne. Taký domutík krásny. Joj, troška nám to padlo. Nevadí, zoberieme si ho a dáme ho znova na donutík. Bol krajší. To bol naozaj ten donutík. Drž. OK. Poleva nám drží a ešte ideme takto kolmo ju dať trocha. No. Poď poleva, to dáš. Poleva. Dobrá. No. OK, vyzerá to ako donut. Už sa to začína podobať, ale ešte nám chýbajú ozdoby. Ozdoby. No rovno ich tam dáme, keď sa nám takto vysypali na stôl. Je to krásny donutík, som si úplne istá. Dáme tam aj marshmallowny. Máme tu nejaké. Poď marshmallow. Tak. Možno to bude aj chutný donát. No, a je to krásny donátik. Vymodelovaný vlastne, a je to taká modelina ako keby, ale vlastne to také troška zložitejšie. Není to len, že vymodelujem si to, musíte to aj zamiešavať. Je veľmi krásny, asi ho zjem. Mňam. No, tak dúfam, že dostanete krásne darčeky, ktoré chcete a prajem vám krásne a veselé Vianoce a sviatky. No, vidíme sa pri ďalších videách. Čaute!